Tam napíš Oravec. Vieš, na nás prídu tetky s korbetami z dežiny. Viera všetko už povedí. Medzi nami vítam pani poslankyňu Lašákovú a znovu zvolenú vašou zásluhou a predsedu Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Danka Uhliara, ktorý je náš výrazný páčil. Keď oficiálne, tak budem čítať. No, dovolíte? A vieš? No veď neviem, či budem vedieť tú básničku prečítať, ale budem čítať pomaly, aby ste ju pochopili, dobre? Aj okuliare som si zobrala. No. Viete, v dnešnej uponáhlanej dobe, no volakedy sme sa tešili, koľko nám na Vianoce prišlo pohľadnic, blahoželaní od rodiny, od známych. A teraz je to zjednodušené. Pošlu vám SMS-ku alebo cez internet blahoželanie. Ty si financminister, tak povedz, že my sme ušetrili z našich klubových peňazí, ešte aj sme ušetrili. Bude aj na tú výročnú. Takže ja vás nebudem zaťažovať, čo sme robili minulý rok, lebo viete, noviny ste dostali. Snažila som sa spomenúť všetky, ak som niekoho zabudla, tak mi prepáčte, lebo sme to robili v Štrasburgu frate. Mali sme ako vždy, lebo do novín nemá kto písať a ešte máme kadejakých iných starostí, tak ak som takoho opomenula, ale myslím si, že sa všetci tam dostali, tí teda, čo sú ako stále, čo chodia. No ale nemohla som napísať, koľko máme peniazy, aby ma neprišli domov okradnúť. Tak to vám teraz poviem. Mali sme v roku 2009 prenos, ostalo na 44,05 €. Potom sme dostali členské za 128 členov, po 3,50, to je 448. Sú aj členovia, ktorí nezaplatili, ale tu ani ich nevidím, tak nemôžem ani pýtať. Tetky, nech sa páči. Kúpte si kohúta, krásny je, masný je, aj hlas má dobrý. A ak ho už dneska nepredám, zarežeme ho s mojím mužom a všetkých vás na guláš pozývam. No, kúpte si, panička, nech sa páči, kohútik, pekný, lacný. Vítaj, kmotra. Zase sme sa stretli po čase. Čo to vravím, že o nás rozprávali v rozhlase? Ale nie v rozhlase, ale v televízii. Keď sme boli na výstave ručných prác a krásnych v Európe a našich koláčov a tam nás chválili. A čo povedali, že sme sa opili? Ale nie, že opili. Dôvod by sme síce mali, lebo nám spod lavíc do Skubína novúčičký most odovzdali. A ti si ešte počula, že nám vtedy povedali, že nám kaleráby do hlav pchali. Ale možná moja kaleráby súviseli s voľbami. No a už ich máme úspešne za nami. A či si ty, kmotra, voliť bola? Kmotra, tára vždy všetko len dookola. Myslíš, že si kmotra s tými ušami k doktorovi? No nemôžem, lebo sa musím ponáhľať na slávnostnú schôdzu do školy. A tak sme sa spolu zišli, na slávnostnú schôdzu prišli, aby sme vás pozdravili, možno trochu pobavili. Preto chuť na dobrú zábavu vám naše tetky želajú. Už sa bojí, lebo ide pod dvor. Ja by som v tejto chvíli povedala veľmi krátko. Všetkým sa vám veľmi pekne chcem poďakovať za hlasy, pretože ja som sa rozprávala aj s Zelenkou a s mnohými ďalšími múdrymi podlavičanmi, že všetky hlasy, ktoré som získala, nebolo ich málo,
tak som ich získala vďaka vám, teda vďaka normálnym ľuďom, ktorým som nepotrebovala vešať na nos, ja neviem, nejaké drahé plagáty a billboardy, nakoniec ani som ich nemala. Tak som sa spoliehala na to, že azda teda ľudia pochopia, že ak sa niečo urobilo, tak sa to urobilo preto, že niekto za tým stál, niekto chcel, ale je to nepodstatné. Podstatné je to, že je tu veľa vecí, ktoré treba urobiť. Niečo sa urobilo, niečo sa bude robiť ďalej, ale máme taký predvianočný čas, takže každý asi zahodí radšej za hlavu všetky tie starosti. Takže ja vám želám veľa zdravia, pretože čím je človek starší, a ja už mám tiež po 50-ke, takže si to viac uvedomujem, čím je človek starší, tak tým viacej pre neho má cenu len to zdravie. Takže aby ste to prežili najmä v zdraví, v šťastí, v spokojnosti, v pohode, aby sme sa minimálne o rok takto v tomto zložení mohli tu stretnúť a zaviešovať si zase spokojný nový rok. Nech sa vám darí. Ďakujem pekne. Prichádzajú Vianoce, najkrajšie sviatky v roku. Mnohí z nás pri spomienkach majú slzy v oku na detstvo a na mladosť, keď otec s mamou ešte žili a my sme sa na Vianoce tak veľmi tešili zo skromných darčekov, čo pre nás s láskou pripravili. Prežili sme veľa Vianoc, všetky pekné boli. Onedlho si sadneme za vianočné stoly. Navzájom si šťastie, zdravie, lásku zaprajeme. V roku 2011 sa opäť stretneme. V budúcom roku porozmýšľajte na tú budúcu schôdzu, čo bude už po novom roku, aby tá naša činnosť nebola stále len na tých gulášoch a na tých istých, lebo to je už 3. rok, čo teraz fungujeme a nie je všetko len cez žalúdok. Treba, hoci, sme už starší, ale treba aj dačom inom sa vzdelávať. Raz, dva, tri. Vianočné zvončeky tiško zvonia, v izbe nám jedlička lesom vonia.